Zdravím vás kryptoinvestori na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest, som. veľmi rád, že ste zase prišli na moje video a toto je video, ktoré je extrémne dôležité pre všetkých z vás, ktorí ste v kryptomarkete. To, nebude to určite najzaujímavejšie video, nebude to nič také, čo vám môže priniesť tisícky dolárov, ale môže vás to ochrádiť minimálne, čo sa vašej investície týka. E, jasné, že pozrieme sa aj teda na market, pozrieme sa teda na Bitcoin, bude to hlavne teda o Bitcoine a o Neviem, že či teda spravím určite na 100% spravím video alebo teda live stream, live stream v pondelok. Určite by to malo byť útorok a štvrtok. Uvidím, že či to bude teda pondelok alebo nie. Dám vám ešte zajtra všetkým vedieť. Tí, čo neodoberáte môj kanál, určite odoberajte môj kanál. Zapnite si aj zvonček, čiže keď napíšem nejakú správu, aby ste teda vedeli, že či bude live stream alebo nebude live stream, alebo mám nejakú zaujímavú otázku a chceli by ste na to, alebo chcel by som na to odpovedť tak určite vám vďaka tomu cililingu, tomu zvončeku budú prichádzať tie správy. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na market, čo sa marketu týka. Market nám sedí na hodnote 1,9 bilióna dolárov, BTC dominancia 55,2%, čo sa i e tru týka tak teraz. Teraz treba, robiť nejaké, teraz treba robiť nejaké transakcie, ak chcete si zamediť nejaký token, ak chcete niečo uskúšať, ak chcete uzavrieť nejaké smart kontakty, tak teraz to je lacnejšie, než to bolo predtým. Čiže treba sa pozrieť práve na to. A tu nám vidno, že aj vďaka tomu NFT, tomu hype, ktorý teraz sa prakticky ukľudnil a skončil. Vidno, že tá sieť sa, ITR sieť sa náspäť dostáva do normálu, aj keď si myslím, že rôzne projekty ako napríklad Cardano, Solana a tak ďalej a tak ďalej, Polkadot, tak tí už svoj úspech um, zažili, alebo postupne zažívajú ten svoj úspech a že veľa ľudí prechádza, alebo viacero ľudí prešlo práve na iné siete než na ITR, aj keď si myslím, že ITR je stále ešte dominantou čo sa budovateľských projektov týka, a to vidno okamžite, že keď tie poplatky spadnú, tak polka dot minus 3,6%, Cardano minus 2,7% a, a viacero projektov, ktoré sú budovateľské, teda okrem zatiaľ teda Solany, Solana sa nádherne drží, čiže väčšina z tých projektov zažíva minusové hodnoty, to len aby ste vedeli, že možno kvôli čomu to je. Čo sa týka najväčších lúzrov, výťazov dneška, tak tu je Wink, Tron, Torching, Compound, Helium, Zcash, Filecoin a tak ďalej a tak ďalej, ako som hovoril aj teda Solana, aj keď sú to menšie percentá, čo sa tých dvoch výťazov prvých týka Tron a Wing. Wing je prakticky postavený na Tron sieti, alebo teda on vznikol na ako ERC20 token a prešiel potom na Tron, skrz neviem, že čoho je to prakticky gambling, alebo je to kasíno a oni majú svoj vlastný token, ten, ten je Wing, čiže veľa tých projektov prakticky, ktoré vznikli na Tron sieti sú gambling projekty, čiže neviem, celkovo pekné, hej, 400% rast, neviem kvôli čomu, ale len aby ste vedeli, je to proste gambling platforma. Čo sa najväčších lúzrov týka, tak tu je Ecomi a tu nám vidno fakt to, že ten NFT hype proste nám začína brutálne spomalovať. Je to presne, ale že presne to isté, čo bolo z DeFi, DeFi platformy ako Compound, AV, tie prakticky vybuchli na šialené hodnoty, vedeli robiť fakt, že desiatky percent do plusu v prebehu zo pár dní a to vďaka tomu DeFi hypeu, ktorý sme tu mali, ten DeFi hype ustal a prakticky len tie najzaujímavejšie projekty, čo sa DeFi týka, tak ostali na povrchu a to sa môže stať aj práve s tými rôznymi NFT projektami. Veľa tých NFT projektov prišlo alebo teda vzniklo e, práve cez to, ten e, e, NFT hype, čiže preto som aj všetkým hovoril, že dávajte si bacha, čo sa NFT čo týka a rôznych NFT platform, e, keďže mali e, pred sebou, ve, alebo teda boli spustené počas obrovského hypu a tam e, sa nedá rozprávať o tom, že či je to dobrý vstup alebo nie, aj keď vedeli spraviť e, dodatočné extra x kvantum e, percent, ale proste potom takto to vyzerá, keď ten hype sa ustáli. Hej. O e e Ecomi platforma, ktorá bola ešte donedávna veľmi úspešnou a každý tam očakával, že to pôjde na 5 dolárov, neviem prečo stále ľudia, keď to nie je ešte ani na 10 centoch alebo na nejakom cente, tak očakávajú, že to pôjde na 50 dolárov, tak teraz posledný týždeň zažívajú 37,4% mínus. Nehovorím, že je to zlá platforma, tá platforma vyzerá úplne vynikajúco, ale proste Netreba investovať do projektu, keď je nejaký totálny hype potom. Bud, treba potom po hype rovno vyskakovať z tej platformy a nepozerať sa na to, že či to má do budúcna nejaký e, väčší efekt alebo e, teda môže zarobiť oveľa viac percent. Ale proste, e, ak sa ukončí hype, treba vyjsť z tých daných projektov, počkať, kým si najdú svoje dno a potom, keď im veríte alebo dôverujete, nastúpiť naspäť pri nižšej cene, keďže ono to bude podľa mňa ešte trošička padať. E, Mask Network, Hedera Hashgraph, Avalanche. E, Bitcoin, SV, Chili's, Terra Network a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa nám deje na markete, je, že bitcoin nám prepadol alebo mal ďalšie odmietnutie na hodnote 59 500 dolárov a padáme nižšie až na hodnotu 56 500 dolárov a nádherný zatiaľ teda na čtvrthdejnúke ešte nemáme vôbec signál, celkovo na dvojhdejnúke nám práve teraz signál prišiel, tu na, na tejto sviečke a tu na vás chcem upozorniť že vyzerá to, celkovo ja som veľmi rád, že sa to posunulo, hoc akým smerom, že sme mali aspoň nejaký nejakú príležitosť na využitie tradu. Ja som si tento short, aj keď som uzavrel ho príliš skoro, ja, ale ja som ho využil práve tu, na keď sme začali padať o tej 59 500. Toto tu má prakticky okamžite vykoplo z tradu. Možno to bolo príliš skoro, ale nejako to neriešim. Zobral som aspoň nejaký plus po dlhej dobe. Som si aspoň troška zatradoval. Čo sa teraz týka tohto marketu, na dvojhýrnúka dostávame signál na long. Tu na vás chcem upozorniť, že tí, čo ste možno vstúpili pri tejto cene a ste sa zariadili podľa že ste si dali vstup na long niekde pri 56 tisícke, 57 tisícke a ste nádherne teraz v pluse alebo teraz ste v pluse necelú tisícku, určite by som si už posunul tú stopku do plusu. A to hlavne z toho, že zase taká istá story, ako tu bola napríklad v, pri týchto hodnotách, kedy veľmi, ale že veľmi podobná story sa nám tu nás zobrazuje. Odmietnutie práve od tejto rezistenčnej hodnoty, ktorá nám celkovo drží a vytvára sa z toho celkom pekná rezistencia, to je len a len dobre pre trading, aby sme vedeli, že tu máme takúto rezistenciu, či už prekonanie takéto rezistencie môže následne vyhnať cenu oveľa vyššie a rýchlejšie smerom hore, alebo keď sme pri tejto rezistencii, tak môžeme byť stláčaní a môžeme vychytávať práve takéto dumpy, ktoré nastávajú pri rezistenciách čiže môžete si všimnúť veľmi podobnú story, odrazenie od tejto, alebo to odmietnutie prerazenia tejto rezistencie následný dám smerom dole, odrazenie sa od 200 IMEI-ka tu na pri týchto daných hodnotách takisto ako to je zatiaľ teda tu na tlačia, alebo budú tlačiť smeru, cenu smerom hore, keďže imei prakticky reprezentujú sporty a rezistencie tej danej ceny čiže stlačená cena dole a prakticky sme spadli až na hodnú Tí 50 tisíc, 51 tisíc dolárov. Či to teraz takto bude úplne e, presne, to vám s určitosťou povedať neviem, ja by som sa tiež príliš na to ne, veľmi nespoliehal, ale práve preto, e, tí, čo ste teraz v longu, tak by som si posúval tú stopku hlavne skrz toho, že e, zatiaľ tá 30 alebo tá posledná línia EMA je celkovo dosť vysoko, 58 600 dolárov, čiže je tu e, krásna príležitosť pre nejaký ten long, alebo tí, čo ste e, v longu, tak máte e, Potenciálne možno zobrať až nejaké 3%, ak si to vykratíte zo so svojou, so svojou pákou, tak prídete na nejaké zaujímavé číslo, ale určite by som si to postupne začal posúvať smerom hore, aby ste teda zatvárali trade minimálne v pluse. Keďže nám tu stále chýba to obrovské volume. Hej, to volume tu zatiaľ teda nemáme a preto som aj zobrazoval, že je to veľmi podobná story, ako to bola práve toho 20. marca, kedy sme prakticky sa odrazili od tejto línie rezistencie a padli sme potom až na 51 tisícku a to volium začalo nastupovať až pri tom páde na 51 Uvidíme, že či sa teda história bude opakovať, ale veľmi, veľmi podobný scénar, ako to bolo práve toho 20. marca. Čiže Uvidíme. Zatiaľ tu máme signál na long, ja by som sa, ako som hovoril, ja by som sa príliš na to nespoliehal, keďže celkovo stochastik RSI ešte tam nie je čisto taký ten clean signál a skôr sa to začína točiť smerom dole. VT cross zatiaľ pekný signál, čo sa týka tejto hodnoty celkovo aj ten Firefly je presne pri tých daných hodnotách, kedy by sme mali vstupovať alebo kedy tento signál vyzerá byť legit. Čiže, ale ako hovorím, hej, uvidíme. Hej, máme tu stále ešte e mail ja sa riadím aj aj teda podľa e alebo teda moja stratégia nefunguje čisto len cez VT Cross, ale pozerám sa aj na ostatné ukazovatele a teraz to naznačuje aj vďaka tomu volume, že proste budeme tlačený aspoň teda teraz smerom dole. Zatiaľ sa na čo sa dvoj, čo sa dvoj týka, sa odrážame presne od tej stovky e čiže sme zase v takomto rozhraní. Dobre, čo sa týka ďalšieho vývoja Bitcoinu, tak 4 hodinovka zatiaľ teda žiadny signál, ale keď sa pozriete na daily chart, tak daily chart vyzerá úplne vynikajúco a to aj napriek tomu, že tu máme práve táto sviečka, ktorá je tu na nám signalizuje short. Ak by, by sme využili, alebo ak by ste využívali práve tieto um, sviečky na um, markete, na daily charte, tak uh, táto predchádzajúca sviečka bola uh, bola taká dosť klamlivá aj keďže to bola práve táto shortová línia, ale ako som hovoril pri daily charte, by ste sa mali pozerať na druhú sviečku ktorá sa otvorí a tá sa otvorila alebo teda zatvorila až príliš vysoko, kedy podľa mňa každého vykoplo z marketu, ale následný dump alebo následné naskočenie na markete nám prinieslo zhruba nejakých 14 percentný pád smerom dole. Či to bude aj teraz, to vám s určitosťou povedať neviem, ale určite vidím takúto vec, čo sa nám deje na čarte alebo teda na markete. Ako si môžete všimnúť a myslím si, že by to mohol uvidieť totálne každý, máme tu takúto zónu, v ktorej zatiaľ teda Bitcoin vytrvá alebo teda zatiaľ stále je, čiže ak by sme mali padnúť, lebo ak by sme teda padli na hodnoty, bolo by sme úplne, že v pohode pri nejakých 53 000 dolárov, 52 800, bola by to úplne, že v pohode línia alebo zóna, kde by teda Bitcoin až mohol padnúť z toho, že na tej 51 ke celkovo máme nejaký ten support a rezistenciu zatiaľ máme práve na tej danej hodnote 60 tisícke, čiže dúfajme, že sa to stane alebo teda ak by sa to malo opakovať, ak by sme si vytvorili alebo teda by sa nám potvrdila taká to zona v ktorej by sme potom vedeli tradovať, tak by to bolo fakt, že úplne vynikajúce skrz toho, že ten trading by bol jednoduchší, hlavne teda pre nováčikov, čiže určite pozrieť sa teraz na short, nechať mu priestor, možno nech teda narazíme na nejakú, alebo teda padneme možno na nejakú 53 tisícku, 52 800 dolárov a potom uvidíme, že kam by to až možlo, mohlo výsmerom hore, možno práve takýto nejaký scenár by sa mohol namáčiť zobraziť, ale potrebujeme na to fakt, že volium. Ale zatiaľ, čo sa Bitcoinu týka, Bitcoin nevyzerá tak, že by mal mať, alebo teda mal znamenáť nejaký top. Myslím si, že práve takýto scénar, kedy by sme sa pozreli možno ešte na nejakú nižšiu hodnotu 53 tisíc dolárov, následný odraz o 60 tisícky retest práve tejto sportovej línie, ktorú tu zatiaľ máme, hej, jeden druhý dotyk a následné prerazenie 60 tisícky otestovanie, náspäť tej 60 000. Tisícky, toto by bolo. Takýto scenár by bol extrémne, ale že extrémne silný pre Bitcoin, čo sa ďal, následného pumpu na vyššie hodnoty na 100 tisícku týka. Čiže zatiaľ, čo sa týka price predikcie, tak tento market vyzerá fakt že vynikajúco a te, tieto kanály sú dobré pre každého na väčšom timeframe, hej. Čiže ja som zatiaľ veľmi spokojný. Dobre, čo sa apríla týka, tak apríl je celkovo veľmi úspešný mesiac pre Bitcoin z dlhodobého hľadiska. Viacero týchto mesiacov alebo viacero rokov práve ten apríl bol úplne že najúspešnejším mesiacom pre, pre Bitcoin ako taký, čiže dúfam, že tento mesiac nebude vôbec iný. Hlavne teda, keď vidíme to, že menej a menej Bitcoinu sa dostáva na burzu. Myslím si, že taký je trošičku aj menší záujem o nákup Bitcoinu, ale to je podľa mňa len do času. Stačí nám zase jedna obrovská firma, ktorá sa rozhodne, že začne, alebo teda spoločnosť a inštitúcia sa začne pozerať po Bitcoine a môže tu prísť veľmi rýchly nástrel na vyššie hodnoty, alebo teda ten sentiment sa môže zase nakopnúť, keďže zatiaľ je to také, že keď pumpujeme smerom hore, tak proste všetko je to the moon a keď Bitcoin sa zastaví na 2, 3, 4 dní, tak proste každý odchádza z toho marketu, lebo sa tu nič nedeje. Preto sa niekedy oplatí fakt, že pozrieť na daily a weekly chart, keďže vám to pomôže v tom, aby ste sa ukľudnili, že nie stále sa treba, alebo nie stále sa tu musí dennodenne niečo diať. Dobre, Jake Clayton, ten sa vyjadril na to na Bitcoin, že nové regulácie prichádzajú. Či má o nejaké insider information alebo nie. Podľa mňa áno. Tie celkovo regulácie sa očakávali už minulého roku. Uvidíme, že či teda prídu vôbec tento rok. Podľa mňa ja to veľmi pozitívne nevidím, že či teda prídu regulácie alebo nie. Čím neskôr prídu, tým lepšie podľa mňa. Alebo tie regulácie určite nebudú zodpovedať tomu, ako by mali byť regulované kryptomeny aj keď oni sú regulované. Dobre, celkovo zaujímavé kryptomeny, ktoré by ste mali pozrieť, je aj napríklad Chainlink. Chainlink zažíva zase pekné obdobie, on tak pekne pomaličky stúpa a tu nás sú jeho tretí traja najväčší konkurenti Band, Proko, Band, Protocol API DIA, čiže Band Protocol má, je taká tá najväčšia konkurencia linku DIA a čo sa market capu DIA a API, to sú také presne podľa poradia, hej, čo sa market capu týka Band DIA a API, čiže čím menší projekt, čím menší market cap, tak tým rýchlejšie môže vystúpiť vyššie, ale tým väčšie riziko je, že nemusí to dokázať, aj nemusí sa dostať na vyššie percentá, čiže to len také na margo veci, aby sa stále nepozeralo len len na Bitcoin, keďže je tu viacero projektov, ktoré sú veľmi zaujímavé a keďže Oracles mali už ten taký svoj hype, hej, Chainlink mal svoj hype, takisto aj Band Protocol mal svoj hype push, čiže teraz tie projekty Môžu už narastať postupne pomaličky smerom hore. Dobre, poďme teda na tú najdôležitejšiu správu. Prišla takáto správa z Facebooku, že zase im boli odsudzené dáta z ich stránky vyše 550, 500. 33 miliónov účtov bolo líknutých, čiže kompletne všetky dáta. Hej. Telefónne čísla, Facebook ID, celé meno, lokácia, alebo teda kde vlastne ste, date birth, e-mail adres a tak ďalej a tak ďalej. A toto je katastrofálna vec, keďže som predvšetkým informoval, že ďalšie spoločnosti boli odsudzené dáta. Nepamätám si, aký názov to bolo. T-Mobiles a ostatným spoločnostiam tiež boli líknuté dáta a to je pre presne tá najväčšia katastrofa, čo sa týka KYC a prečo by sme nemali ukladať, alebo prečo um, blockchain technológia môže, alebo teda decentralizácia môže priniesť oveľa lepšiu vec uh, pre takéto uh, obrovské spoločnosti, napríklad ako Facebook, uh, kde Facebook musí teraz ukladať všetko na centralizované servere a napríklad taká spoločnosť alebo také projekty ako Helium alebo uh, Filecoin alebo ostatné iné projekty, uh, ktoré uh, dávajú decentralizovanú databázu, tak je to oveľa lepšie, keďže pre, hakera, pre hackera je oveľa ťažšie zaútočiť na, na alebo teda je ľahšie zautočiť na centralizovaný server keď vie, že tam je blúd dát, ktoré môže využiť v budúcnosti Čiže preto je decentralizácia veľmi výnimočná a podstatná a tu na také upozornenie. Hej, veľa ľudí má linknutý Facebook, Gmail s rôznymi kryptoburzami. Ak máte pospájané účty takouto formou, myslím si, že je to celkovo chyba. Ja som aj robil samostatné video, kedy som rozprával, že tí ľudia, čo vstupujete ešte len do marketu, vytvorte si svoj vlastný nový účet, dedikovaný účet, e-mail účet, ktorý bude čisto a čisto len pre krypto. Majte svoj dedikovaný telefón, kde ten telefón alebo to telefónne číslo nebude liknuté na žiadny Facebook, Gmail, nič spoločné s vami, aby to teda nemalo a tam budete mať svoje two-factor authorization. Two-factor authorization je extrémne, ale že extrémne podstatná vec pre každého z vás. To je jedno, že či tam máte peniaze alebo nemáte peniaze. Viem, že niekedy je to na nervy sa nalogovať na burzu a musíte zadať e-mail, zadať um, um, vaše heslo, potom... Um, proste tu factor authorization, akým sa preklikáte na tú stránku, niekedy je to na nervy, ale je to, um, je to najbezpečnejšia forma, ako si za, zabezpečiť ten svoj účet a zase musíte sa na to takto pozerať, že um, bezpečnosť toho účtu vám reprezentuje kompletne všetky vaše financie, čiže uh, preto určite odporúčam, ak, ak, sa vám chce, tak vytvoriť si vlastný dedikovaný nový e-mail, novú e-mailovú adresu pre, čisto pre všetky kryptoburzy, tých burz môžete mať, využiť, môžete mať sprámených viacero, nemusíte ani riešiť um, KYC. Ak chcete, využite moje linky, na to mám tie linky v diskripcii, ale určite minimálne si vytvorte um, nejaký extra telefón, kde budete mať 2-factor authorization uh, a budete ho mať doma, nebudete ho chodiť kade, tade s tým uh, telefónom, je to oveľa lepšie. Hej, a čím menej linknutí, uh, tým lepšie pre vás, čo sa bezpečnosti týka. A teraz nehovorím, že um, KYC uh, alebo teda že to overenie účtov je totálna katastrofa. Myslím si, že KYC a uloženie tých dokumentov je katastrofa, ale ja neodporúčam sa overovať nie skrz toho, aby ste obchádzali dania alebo niečo také, ale skrz toho, aby ste obchádzali alebo teda dali na tanieri hackerovi alebo nejakému skemerovi to, že áno, ja som na tej a tej burze zaregistrovaný, alebo na tej a tej burze som zaregistrovaný. Čiže pre mňa je to bezpečnosť, skôr sa pozerám na takúto vec voči hackerom, nie voči štátom alebo nejakým organizáciám. Čiže um, treba si dávať bacha. Fakt, že treba si dávať bacha, keďže tieto dáta oni využijú proti vám, budú vám, alebo teda dosť často sa stáva, že ľudia dostávajú rôzne e-maily, kliknete tam, kliknete tam ľudia u, už aj telefonujú hej, s Kemery, ľuďom z Českej a Slovenskej republiky, čiže treba si dávať bacha a keď máte dedikovaný telefón, tak proste to neriešite. Hej, keď vám niekto zavolá na váš súkromný telefón a hovorí, že niečo ste boli niekde oklamaní alebo niečo sa stalo, viete, že to nemusíte riešiť skrz toho, že ten váš osobný telefón je linknutý na vaše krypto účty a keď vám niekto volá na váš krypto, nie že krypto telefón, ale krypto číslo, tak viete, že nemusíte nič riešiť skres toho, že asi to teda bude blbosť, hej. Čiže len toľko k tomu, dávajte si bach na vašu bezpečnosť, e, fakt, že to riešte, majte stále, aspoň raz za 3 mesiace si zmente hesla e, na rôznych kryptoburzách, určite si overte tu factor authorization, overte si vaše kódy, e, peňaženky a všetko e, proste okolo toho, mali by ste tomu venovať aspoň jeden deň, minimálne za tri mesiace a e, je to, je to na nervy, je to mega nuda, ale proste, hej, treba to robiť, e, lebo Máte tu svoje financie, máte tu vaše úspory, čiže treba tomu venovať. Jeden nudný deň treba správiť, stráviť proste za počítačom. Toto je môj taký ten odkaz, čo sa týka bezpečnosti. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.